Takže prvý krok, čo ti bolo treba spraviť, bolo po obsahu tu dáte, že vložiť, nie, rozloženie strany, zlomy a zlomok si mal, že nasledujúca strana, tam ti začalo novú sekciu. Potom, ako ti začalo novú sekciu, až môžeš ísť do hlavičky. Tu si vlastne nehal tak hlavičku, ako bola, tu si klikol, zvolil si hlavičku a tu ti sa dá kliknúť už na to, že spojiť s predchádzajúcim. Kebyže to spojíš, tak ju máš samozrejme prázdnu, takú ako tu v tej prvej sekcii. Dobre. Teraz, keď máme hlavičky, tak číslovanie strán som spravila následovne. Prvá strana predpokladám, že nemala byť číslovaná, lebo ona ten písala, že vložiť od tretej strany. Tak to bolo tiež nutné urobiť tak, že kliknúť na tú tretiu stranu, najprv zrušiť, prepojiť s predchádzajúcim, lebo robilo mi to taký problém, že mi hádzalo to číslo aj tu a nevšimla som si to. Takže zrušiť, prepojiť s predchádzajúcim a vlastne potom už si len normálne nastavoval, že formát číslovania strán, že nech to začne od 3 a už to pekne krásne začalo teda číslovať tak, ako malo. Takže to je asi všetko, takže čauko.